Na prípravu mrazeného jogurtu s ovocím budeme potrebovať 300 g gréckeho jogurtu, ovocie podľa chutí, použijeme jahody, kokos na posypanie a 2 lyžice medu. V miske zmiešame jogurt, s 2 lyžicami medu. Jahody si narežeme. Nakrájané jahody pridávame do jogurtu s medom. Časť jahod si necháme na dozdobenie v miske. Ďalej pridáme polovicu kokosu. Premiešame. Do plechu na papier vylejeme hmotu. Na vrch poukladáme čerstvé jahody. Na záver posypeme kokosom. Na záver to dáme zmraziť do mrazničky najlepšie na celú noc.